Sláva Bohu, čaute. A ja by som sa chcel na úvod určite modliť. Nebeský Otec, Teba chceme fakt vyvýšiť na tomto mieste a oslaviť. Modlím sa, aby si nám teraz otvoril naše vnútra, aby možno, že hoc čo máme dnešný deň za sebou, Pane, aby si nás upokojil a ukľudnil preto, že čo chceme počuť, Pane, čo Ty nám chceš povedať, aby sme mohli tichí na Tvoj najtišší hlas, Pane. Tak Pane Bože, Ty ma veď a Ty si predĺžuj moje ruky, nohy aj celého, aby si nám dal poznať, Pane Bože, ešte viac, aký si. Amen. Amen, sláva Bohu. Vieš čo, nemal som to pripravené, ale prvú chcem vyvýšiť Boha, oslaviť Ho nad týmito dňami, ktoré boli a presne o tom, ako hovoril Erik, že aký je Ježiš, že On je aj Otec a On sa stará o nás a posledné mesiace toto presne prežívam a niekedy, keď to rozprávame, že on je otec, on sa stará, on je starostlivý, ale nechcem to hovoriť ako nejaké klišé, že hej, že sa stará. Ale mohol som posledné mesiace vo vnútri vedieť, že fakt je to otec, ktorý je zabezpečovateľ, ktorý sa stará. A chcem, aby si nešiel jak nejaký stroj, ako nejaký robot, že vieš proste to slovo, poznáš a vieš, že Boh sa o teba stará, ale aby si to fakt, že pocítil, že sa stará. A chceme ho vyvýšiť a oslaviť nad tým, že on sa o mňa stará a ešte sa bude starať. A tak ako Erik hovoril, ako už niektorí, dneska je nás tu viacej, ako ste boli a Milka odštartovala túto tému Ježiš, ako poznáš Ježiša a minule mal Valer, ak si to nepočul, tak určite sa vrať späť na YouTube a si to pozri. A ťa pozbudzujem k tomu veľmi. Bolo to mocné a je to, že pecka. A ja dnes, okrem toho, že Ježiša poznám ako svojho otca, a ktorý sa o mňa stará, tak vedel by som dneska celý deň rozprávať, kto je pre mňa Ježiš. Ale ja som si vybral tému, ktorú verím tomu, že už dlhšie vo mne rezonovala ešte predtým, ako možno, že sme vybrali túto tému. Poslušný služobník, poznám Ježiša Krista, Ježiša ako poslušného služobníka. Môžeme to rozdeliť, ale je to ako dva v jednom. Ak si poslušný, potrebuješ ísť nielen poslušnosti, ale potrebuješ ísť ďalej a slúžiť. Že Ježiš Kristus ako najposlušnejší služobník. A chcem vás previesť aj týmto, že ako chodil po tejto zemi a čo všetko preto dal, aby bol poslušný a najposlušnejší možno človek na tejto zemi. A poďme si otvoriť Filipanom 2, 5 až 8. Lebo niekde je také zmyšľanie vo vás, aké bol aj v Kristovi Ježišovi, ktorý ksúc v podobe Boha nepovažoval to za lúpež byť rovný Bohu, ale sám seba zmaril príjmuc podobu sluhu a stal sa podobný ľuďom. A súd spôsobe nájdený ako človek ponížil sa a stal sa poslušným až po smrť, a to po smrť kríža. Prvý bod mám, že on je poslušný. Že on prišiel, sa prevtelil ten Boh král, proste večný syn, král kráľom, svetlo sveta, tohto sveta. Prvý Boh, aj posledný. Boh, veľkým Boh, B. Nie je Boh, ako možno, že niektorí ľudia poznajú Boha. On prišiel na túto zem a sa prevtelil a bol človekom. Už len to sa stal poslušným, že on, Boh Bohom, sa stal človekom. A presne ako vy teraz mňa vidíte, tak takto videli Ježiša proste človekom. Si predstav, že ten večný Boží syn, chcem vás trošku tak previesť týmto, že aby sme si to fakt predstavili, keď si niektoré veci čítame, ale niečo len tak rýchlo prejdeme a ani si nad tým neuvedomujeme, že akú to má silu. Takže vtelil sa do ľudského tela a ten Boh si predstav, že on sa tak ponížil a bol taký poslušný, že on sa, ten Boh, vyvíjal proste 9 mesiacov v matkinom lone. Si predstav, že on sa potreboval presne ako ty naučiť chodiť. Bol taký poslušný a sa ponížil, že ten Ježiš Kristus sa potreboval naučiť chodiť. Si predstav, že ten, ktorý pozná
hviezdy, proste galaxie úplne na spameť. On sa ponížil tak, že on sa potreboval učiť Božie slovo. Potreboval sa učiť, že toto je mikrofón, toto je klavír, no nie konkrétne tieto veci, ale potreboval vedieť presne, ako ty si bol malý, sa učiť veci, ich názov, ich veci. Predstav, že ten Ježiš, ktorý od Boh, ktorý od veku vekov krmil proste každé stvorenstvo, tak sa ponížil a bol poslušný k tomu, že sa nechal on krmiť svojimi rodičmi, Jozefom a Máriou. Presne bol také dieťa ako ty, že slintáš, že až to je, nemám deti, ale nie je to nejaké také, že proste ty krmíš. A on presne slintal, on bol taký ako ty, ako dieťa. Si predstav, že ten Ježiš proste, ktorý urobil túto zem a planetu a všetky galaxie, ktoré tak sú také nádherné, on bol poslušný a sa učil v dielni so svojím otcom, že ako sa narába s pilkou, ako sa možno, že narába, neviem, s kladivom. On, ten Boh, ktorý proste stvoril túto planetu. Proste Ježiš zobral naše človečenstvo. Možno, že si povie, že Ježiš podvádzal. Ježiš bol poslušný, on nepodvádzal. On presne bol taký ako ty. On bol fakt unavený. On potreboval spať. Môžeme vidieť, že prednedávno Valer hovorí o búrke. Si predstav, že on bol taký unavený a potreboval spať tak ako ty, že bola búrka a on bol hotový, on zaspal na tej loďke. On potreboval aj jesť ako ty. Môžeme vidieť, že on veľmi rád so svojimi ľuďmi a apoštolmi, on jedával, sedával, pozývali ho domov. On mal potrebu jesť. On si predstav, že on moje pocity mal. On si stále volal. Urobili si stány, išli sa modliť. On si stále volal svojich učeníkov, aby spoločne boli. On potreboval prítomnosť. Bol aj sám. Vieme o tom, že bol sám. Ale on mal také pocity ako ty, priateľstva. Potreboval byť s niekým. Si myslím, že bol dobrým priateľom a spoločníkom. Si predstav, že ten Ježiš, ktorý sa píše, že on odieva plné ľalie a ešte do väčšej nádhery, ako bol Šalamón, sa píše, až do celej svojej slavy, tak ten Ježiš Kristus, ten Ježiš si musel prať svoje rúcho, potreboval si ho otriasť od nejakú prachu proste. My chodíme teraz čistý, ale on chodil pešo. Veľakrát chodil pešo. Stále chodili pešo proste. A niekoľko som čítal, že niekoľko kilometrov proste. A niekoľko dní. Ak si pozeráme skádial, kde prešiel a za koľký čas, tak to nájdeme v Božom slove. Presne, ten Boh, ten Ježiš, ktorý je napísané, že on sa vnáša proste na perútiach, krydelách proste. Ten Boh, ktorý vie byť všade prítomný. Tak on, ako ty máš nohy, on mal presne tie isté nohy a on chodil. On bol taký poslušný, že on vedel byť všade hneď. Ale on chodil so svojimi nohami a veľa chodil. Musel chodiť pešo. Možno si povieš, že nájdeme v Božom slove, že jeden čas nebol poslušný. A k tomu chcem vyvrcholiť, že ako 12-ročný Ježiš odišiel, utiekol, veľmi dobre vieme, od svojich rodičov. Sa mi to tak páči, že 12-ročný. Keď som mal 12 rokov, tak na mňa zložili ruky a sa za mňa modlili. Sláva Bohu. A áno, môžeme vidieť proste, že v našich očiach, že bol neposlušný, že utiekol. Ale vieme dobre, že čo potom povedal. Že on musí byť vo veciach svojho Boha.
Veľakrát my vidíme poslušnosť z tohto sveta, už od mala sme ciprení o tom, ako máme byť poslušní, ako sa máme pozdraviť, keď prídeme do miestnosti, že si máme dať dole čiapku, ak príde niekto do triedy, učiteľ, riaditeľ, máš sa postaviť, je v nás štiepaná nejaká poslušnosť, ale je to poslušnosť len tohto sveta. Ale Ježiš povedal, že ja potrebujem byť vo veciach Boha. Veľakrát sa chceme hrať na poslušných tohto sveta, ale ak Boh nás vedie k poslušnosti niekde, tak pred tým zatvárame oči. Som mal chvíľu a dobu, kedy som sa modlil za jednu vec a som vedel, že mám byť poslušný, ale modlil som sa aj napríklad tomu, že som mal byť poslušný, ale nejak som to chcel s Bohom poriešiť, že ale chcem to. Ale pochopil som to, že to len ja chcem. Nepoviem ti konkrétne, ale pochopil som, že potrebujeme ísť na ten vyšší level, nielen poslušnosti, tak ako ťa ľudia vidia, ako vidíš tento svet, ako ľudia chcú byť poslušní, ale aby si v skutočnosti bol poslušný u Boha, že vo veciach Boha, aj keď možno ťa ľudia nevidia, čo žiješ, čo vnútri, ale ty vieš, že si poslušný v Božích veciach. Hľadaj v svojom živote a pýtaj sa Boha, že ktorých máš byť poslušný, ktorých máš byť v jeho veciach. A ak sa stane, že ako mne sa stalo, že som sa v jednej veci v tomto bil, ak sa biješ, choď do ducha. Ak som stále bol v duchu, keď som sa modlil, som vedel, že to je nesprávne, že to len ja chcem. Ale niekedy to naše ja potrebujeme poddať. A keď to podáš, ak to necháš na oltári, verím tomu, že Boh ťa vyzdvihne, aj povýši nad tým. A príde niečo krajšie, príde niečo lepšie. Aleluja. Tak čudne, toto tu mám pretočené, ako to ja píšem. Takže prišiel Ježiš svojou poslušnosťou. Ale prišiel svojou poslušnosťou slúžiť. A môžeme si dať slúžiť. Prišiel sluha. Slúžiť, sluha. Je to úplne také nepríjemné slovo však. Ak máš niekomu slúžiť, alebo byť sluha, služobník. Niekedy ani by sme nechceli počuť to slovo. Niekedy poznáme to slovo, že slúžiš, možno, že tu na vo VIP-čku, slúžiš nejakej službe, ale ja verím tomu, že služba je niečo hlbšie. Služba môže byť tvojej rodine, môže slúžiť svojej práci. Potrebujeme slúžiť v manželstve. Presne to, čo hovorila Zlaďka, že veríme tomu, že manželstva sa vyzdvihnú v tomto zbore. A veľa manželstve páda kvôli tomu, lebo neprichádzame tam ako slúžiaci. Lukáš 22, 24 až 27 si môžeme dať. Postal medzi nimi aj svar o tom, ktorý z nich je zdá sa byť väčším. A on im povedal, kráľová národov panujú nad nimi a tí, ktorí majú nad nimi moc, volajú sa dobrotnicami. Ale vy nie tak väčšími medzi vami, niekde ako mladší vodca, ako ten, ktorý slúži. Lebo veď ktože je väčší, ten, ktorý sedí za stolom a čo tý, ktorý obsluhuje. Či azda nie je ten, kto sedí za stolom, ale ja som medzi vami ten, ktorý obsluhuje. Medzi učeníkmi bol svár, že kto je medzi nimi vyšší, lepší. Proste Ježiš im poukázal, že ten, ktorý sedí, alebo ten, ktorý obsluhuje. Tí, ktorí ma poznáte, že viete, že sa pojmujem gastronomii a veľakrát, keď som na svadbách obsluhoval, prichádzalo mi toto slovo. Že Peter, ty obsluhuješ, ale ty slúžiš. Kto je od vás vyšší? Ten, ktorý sedí, alebo ten, ktorý obsluhuje? On vravil, že ale ja som medzi vami ako ten, ktorý obsluhuje. Ježiš hovorí o sebe, on prišiel z poslušnosti, ten, ktorý prišiel slúžiť ti, ktorý obsluhuje.
Ľudia, ktorí čakali kráľa, ktorí čakali Mesiaša, oni si mysleli, že on bude sedieť na tróne, bude mať korunku na hlave a oni mu budú, by mu slúžili a tak ďalej. A presne ďalej, keď sa posunieme, ako Peter proste skoro sa s Ježišom pohádal, lebo nechcel, aby mu umyl nohy. A Jan 13, 3 až 8, môžeš dať ďalší veršik. Viede Ježiš, že mu dal otec všetku do rúk a že vyšiel od Boha a ide k Bohu. A stal od večera, zložil rúcho a väz mu za stieru, opasal sa a potom nalial vody do umývka a začal umývať nohy učeníkom a utierať za stierou, ktorou bol opasaný. A keď prišiel k Ježišovi Šimon Peter, ten mu povedal: Pane, ty mi umývaš moje nohy? Ježiš odpovedal a riekol mu: Čo ja robím, ty nevieš teraz, ale potom zvieš. Až Peter mu povedal: Nebudeš nikdy myť, ako nikdy mi nebudeš umývať moje nohy až na veky. Ale Ježiš mu odpovedal: Keď ťa neumujem, nemáš so mnou dielu. Si predstav, že oni ho čakali ako kráľa Mesiaša. A on za to prišiel a ukázal, sa ponížil a prišiel ako služiaci. Prišiel nám ukázať, proste zobral a omyl učeníkom nohy. Proste Peter bol taký prchký extrovert a on tomu nedokázal pochopiť. Ale mu povedal, že proste potom pochopíš. Potrebuješ mať so mnou diela. A možno si povieme, že prečítame to tak rýchlo, si povieme, že tak umyl mu nohy. Ale tie nohy boli fakt, že ich špinavé, v sandálach, bose. Nevieme, kde je všade fakt, že chodili. Nemali také biele tenisky, možno ako ja, a v čistých ponožkách. A proste fakt, že to nevoňalo. To vtedy to bolo riadne podradné sa, nie že umyť nohy, ale že skloniť sa pred niekým. Tak si potrebujeme uvedomiť tú službu. Modlím sa a chcem ťa vyzvihnúť k tomu, aby si mohol byť poslušný služobník. Kde ťa volá Boh. Možno, že my sa len cítime takých komfortných, takých super na týchto stoličkách. A je taká veľmi rýchla doba. Už nepotrebujem skoro nič spraviť, iba možno len pohnúť prstom a ti príde objednávka jedla. Pohneš prstom a ti príde objednávka, že si objednáš možno nový telefon. Dneska je všetko instantné, dáš do mikrovonky a máš jedlo. Všetko rýchle. Prosím ťa, nezleniu. Si myslím, že Ježiš neprišiel ako král, ktorý prišiel lenivý, ktorý len sedí, ako si predstavujeme v rozprávkach tých kráľov. Ale napriek tomu, že je Boh kráľov kráľ a svetlo sveta, poslušný, sa ponížil a prišiel slúžiť. Chcel by som zakončiť Jan 3:16. Ty si povie, že ten veršik poznám na spomeň odzadu, odpredu. Lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto verí v neho nezahynul, ale mal večný život. Som zvýraznil slovo, že dal. On ti Ježiša Krista nezobral. On ti ho dal. On ti ho dal. Boh dal Ježiša Krista na túto zem. On vedel na túto hnusnú zem, plná znásilia, zlosti, proste hnevu a hriechu. On presne vedel, ako sa budú správať k nemu. On vedel proste, že do čoho ide. A napriek tomu prišiel a on ho dal. Veľakrát máme predsudky, ak sa niečo zlé stane, že prečo Boh to berie a berie, že on to a to dopustil. Vieš čo, neviem ti odpovedať na všetky tvoje otázky, ale viem ti odpovedať, že Boh dal Ježiša Krista na túto zem plnú hnevu, nenávisti. A sa píše ďalej, že proste, aby ty si mal večný život. Ježiš Kristus všetko toto musel podstúpiť. Tak to poznám, že on toto musel podstúpiť, toto musel prejsť.
Lebo on presne vie teraz, ako ty sa cítiš v tomto tele, lebo on bol presne tak, mal presne také pocity, ako sme si hovorili, že mal taký hlad. On bol tu nadaný. A keď sa vrátime späť do Filipána, tak je napísané, že stanú sa poslušným, až na smrť sa stal poslušným. Až po smrť kríža sa stal poslušným. Fakt sme poslušní, ale niekedy neviem si uvedomiť, že by som bol poslušný až na smrť. Sa chceme teraz modliť a nejde o to, že čo ja hovorím, lebo sme ľudia a zabudáme. A zabudneš na to, čo som dneska povedal. Proste taký sme. Ale verím tomu, že za čo sa budeme modliť a čo Duch Svätý bude robiť v tvojom vnútri, tak to ostáva. Na to nezabudneš. A sa modlím tak za teba, aby nech Ježiš proste svojim životom proste, že naplnil ten tvoj, tak ako tu nachodil, aby fakt on mohol naplniť ten tvoj. A sa modlím za teba, aby si ho mohol naďalej poznávať. Aby to nikdy neskončilo. Ak niečo v našom živote končí a už nenapredujeme, tak stagnujeme. Presne isto je to tak aj so športovcami. Ak nejdu ďalej na výkon, potom stagnujú, stoja. Tak sa modlím, aby si spoznal Ježiša Krista. A vnímam aj tejto mládeži, že nepoznaj Ježiša Krista, ako ho pozná tvoj kamarát. Ako ho pozná pastor za kazateľnicou. Nepoznaj ho Ježiša Krista, ako ho pozná tvoj sused. Alebo ako ho poznajú tvoji rodičia. Ak ho takto poznáš, tak prosím ťa, modli sa za to, aby si dostal osobné zjavenie, že ty ho poznáš a že ho chceš spoznať. Amen. Lebo ja si myslím, že ak sa píše, že v posledných časoch budú odpadávať ľudia. A sú to tí, ktorí si zoberú Ježiša Krista takého a ho spoznajú, ako ho pozná rodič, pastor, kamarát. Ale sa postav na tú vieru a povedz, Pane, chcem ťa tak spoznať, aby som na tom stál, že keď príde vietor, vichrica, nejaký vírus, že ja ťa poznám. Ako Erik hovoril, že už nikto ho neprehovorí na nič. Aj keby celé Košice možno nepoznalo Ježiša Krista. A vtedy sa postav, ako je piesni, že aj keď sám pôjdem, nechcem sa vrátiť. Tak sa môžeme modliť, aby nech to ostalo, že Ježiš Kristus tu neprišiel len zo srandy. A on fakt potreboval a musel podstúpiť tým všetkým, aby ty si mal večný život. Aby bol nebo nielen, jak sa hovorí, že hore, ale už tu na zemi, aby sme mali nebo. Nebeský Otec, ďakujem Ti za slovo, ktoré si dal, Pane. Ďakujem Ti za celú mládež. Chceme Teba vyzdvihnúť, Teba chceme osláviť, Pane, len Ty si hoden chvály. Ja Ti ďakujem za syna jednorodeného, že Ty si dal na túto zem, na plnú špiny zlosti, na túto zem, kedy si podstúpil veľkým rizikom, kde ty si prišiel láskou, kde ty si vedel, že ťa oplujú, že ti vynadajú, že ťa budú ohovárať, že ťa zbičujú, že ťa proste vyvedú až na kríž, že zabijú do teba klince proste a ťa zabijú, Pane, ale že ty si prišiel, ty si to vedel, lebo už môže byť dokonané, Pane. Ďakujem Ti, Pane, za Ježiša Krista. Ďakujem Ti, že môže byť našim pomocníkom. Amen. Že on už není ten Ježiš, ktorý bol pred 2000 rokmi, ale on sa stále obnovuje, že on nás chápe aj v tejto situácie, v rýchlej, blúdnej, možno niektoré nevieme porozumieť, že prečo je taká doba situácie, Pane, ale že Ty si moderný Ježiš. Ďakujem Ti za to. Modlím sa, Pane Bože, aby si mohol vyzdvihnúť túto mládež, aby mohli zobrať do ruky, Pane Bože, tvoju vieru a nielen tak halabála, ale ja sa modlím, Pane Bože, aby si prišiel mene Ježiša Krista teraz na tomto mieste, Pane, aby si mohol oživiť tie suché kosti,
To, že možno ako ťa možno plítko niekto pozná, aby ťa mohol hlbšie poznať, nielen pličinu, ale hĺbku. Sláva tebe, Kriste. Modlím sa za každého jedného, aby mohol dostať osobné zjavenie. Nie cudzie, ale osobné zjavenie. Aby keď sa raz postaví, že on vie, komu uveril. A vie, komu verí. Sláva tebe, Kriste. Poď, modli sa a nechaj, aby ja som sa len tak hral, modlil. Nečakaj na klavír, asi tu nemáme nikoho. A modli sa. Modli sa sama. Možno hľadaj, v čom máš byť poslušný, čo máš viacej slúžiť, čo máš asi nechať Bohu, aby čo sa ti možno páči, ale nie je to najlepšie. Nechaj to na oltári. Ďakujem ti, Pane Bože, že si tu prítomný a daj, aby naďalej si sa prechádzal. Aby si naďalej chodil teraz, Pane, aby to neskončilo dnešným večerom, ale aby sme sa mohli posunúť ďalej. Aleluja. A ja sa modlím, Pane, za obrazovkami, tam, kde sú, Pane, kde nás teraz sledujú, Pane. Nie už hociakom rozpoložení sú, či už ťa poznajú alebo nepoznajú, aby ty si tam teraz zvánol Duchom Svätým. Do každej domácnosti, do každého domu, Pane. Mene Ježiša Krista. Aleluja.